Čaute, ja som Strapo. Keby ste mi náhodou nerozumeli dobre, tak je to kvôli tomu, že som dneska v Smart Dental a už som po zákroku nejakom a toto mám umrtvené. Smart Dental mi doporučil jeden kamarát, ktorý hovoril, že budem prekvapený z prístupu, tak som to teda vyskúšal a musím potvrdiť, že fakt asi najpríjemnejší zubar. Čiže začali sme veľmi jednoducho. Ja som povedal, čo mne vadí, potom sa pozrel pán doktor na to, povedal, čo nemu vadí. Pre istotu sme spravili ešte rentgen a nejaké zákusové otlačky zubov, takzvané zákusky. Prekvapilo ma, že fakt ma nič nebolelo. Dokonca som bol milo prekvapený aj zo seba, lebo som čakal, že to bude horšie, keďže ja som si nechal spraviť celkovú nejakú takú STKčku papule. Vyzdvihol by som prístup celého toho personálu, aj pána doktora bol super, lebo okamžite na prvú šupu videli, že sa bojím. Takže všetko mi popísali, všetko mi vysvetlili, do ničoho ma nejak netlačili. Hlavne musím ešte vychváliť opätovne aj ten personál, lebo či už pán doktor, ktorý je samozrejme veľký frajer, alebo či už sestričky, alebo aj baby na recepcii, fakt banda príjemných ľudí. Pre mňa je hlavne z celého dneška najdôležitejšie, že som našiel konečne niekoho ďalšieho, komu dôverujem. Aj keď si mám teraz trpnutú hubu, tak sa teším a usmievam sa. Možno to tak nevyzerá, ale je to tak.